A v Slovenskom dome už aktuálne prebieha aj koncert Ľudsky Vondráčkovej. Slovenský dom je plný a ja navrhujem, poďme sa na túto atmosféru pozrieť. Ako sa vám tu zatiaľ páči? Veľmi sa mi to páči. Všetko, atmosféra, super ľudia a dnešný víťazný zápas hodnotím na jednotku. Ale mňa skôr zaujala tá výzaž farebná. Ako dlho si to pripravoval? Viete, ako chlapi, no ráno sa zobudia, umyjú si tvár, niečo si dajú na tvár a bolo to hotové. Takto som včera zaspával, takže takto som sa aj zobudil. V Slovenskom dome sú aj poľskí fanúšikovia, tak tu je dobré a ja som jedného tu už objavila. Ako sa ti tu páči? Może pani powtórzyć, bo nie zrozumiałem pytania? Ako sa ti tu páči? Jest bardzo fajnie w tym pubie. Dobrá muzika, dobrá atmosféra, podobá mi sa. Ja to tak len akože zbežne preložím. Jakub je smutný, že Poliaci prehrali, ale je rád, že je v Slovenskom dome a pozná Helenu Vondráčkovú. A z ďalekého Dánska prišiel do Slovenského domu aj Martin. Martin, ahoj. Zdravím všetkých. Ty si prišiel aj v slovenskom ľudovom kroji. Toto je Kysuce, toto je Terchová, takže taký mix. Vieš spievať inak? Ja nie. Ani. Dobre, tak si zaspievame. No počkaj, keď my zaspievame, to všetci odídu. Jen za tebou, my džíny idou. Ďakujem krásne, užívaj Slovenský dom. A v Slovenskom dome som objavila aj spišskú úderku zo spišských Tomášoviec, zo Smižian a taktiež z Vernára. Páni, ahojte. Beriete ma do partie? Určite. Slovensko!